Solivarský kostol svätého Štefana Uhorského na Hrádku sa opäť zaplnil. Iba raz v roku sa otvoria dvere tohto barokového kostola veriacim, ktorí prichádzajú na púť k svätému Štefanovi Uhorskému. Tento skoro 700-ročný kostol stojí na mieste, kde bol kedysi veľký hrad. Neodporúčalo sa tu sláviť svätú omšu, teda schádzame sa tu teraz tiež len raz do roka, jeden týždeň v roku. Sláviť tento sviatok s veriacimi prišiel aj spišský pomocný biskup. Svätý Štefan Uhorský je patronom tohto kostola a pán kanonik, miestny farár tejto farnosti, ma pozval. Som rád, že som tu mohol byť medzi vami. Za čias totalitného režimu boli tieto púte prísne zakázané. V roku 2005 ich rodáci a kanonik farnosti Jozef Šechný opäť obnovili. V roku 2004 vznikla taká myšlienka, keď tu prišli pán kanonik aj pán kapán Michal Paľovčí, tak vtedy sme mali takú myšlienku možno obnoviť to, čo kedysi bolo, to putovanie k svätému Štefanovi na Hrádku, a naozaj v roku 2005 sa to aj podarilo. Začali sme vonku na takom provizornom priestranstve. Starobylé miesto mňa osobne fascinuje. Tu sa ohromne páči to, tá atmosféra, tak, že každý tu rád príde. Sme šťastní, že sme sa zúčastnili na tejto púti. Tohto roku sa počas celého týždňa zúčastnilo viac ako 3500 veriacich. Na konci svätej omše sa požehnávali monštrancie. Pre televíziu Lux, Janka Pavelová.